Milí priatelia, vítam vás na dnešnej hodine gramatiky. Ešte predtým, ako začneme preberať gramatiku, mám pre vás takú problémovú úlohu, ktorú zvládnete úplne hravo všetci. Predstavte si, že máte dve dosky, ktoré potrebujete nejakým spôsobom spojiť. Veľmi jednoduché, zvládneme to všetci, rozmýšľame logicky, čo asi potrebujem. Potrebujem nejakú súčiastku, ktorou tieto materiály viem spojiť. Napríklad môžem využiť klince, alebo môžem využiť nejaké skrutky, alebo môžem využiť nity. Skrutky a klince sú vlastne spojovacím materiálom, ale zároveň je to súčiastka, ktorá nám slúži na spojenie dvoch vecí, dvoch predmetov. V gramatike máme niečo podobné. V gramatike totiž máme spojky. Priatelia, poďme na to a poďme si vysvetliť, čo sú tie spojky zač. Spojky sú neohybné a neplnovýznamové slova. To si zapíšme, lebo je to veľmi dôležité. Sú neohybné a neplnovýznamové. Čo to znamená, že sú neohybné a neplnovýznamové? Vždy, keď počujete nejaké názvoslovie zo slovenčiny, ale aj z niečoho iného, najmä, čo musíte urobiť, zapnúť logické myslenie. Čo to môže asi znamenať? Neohybné znamená, že spojky sú slová, ktoré sa nám neohnú. Spojky majú stále ten istý tvar. Ak máte spojku A, tak stále to bude iba A. Spojky nemôžem nijako tvárovať. Nemôžem ich ani skloňovať a nemôžem ich ani časovať. Taká mnemotechnická pomôcka, ktorá možno, že vám pomôže, je aj takáto. Slovných druhov máme 10 ako prstov na rukách. A ak ste právák, tak píšete pravou rukou a používate, vlastne máte tam 5 prstov. To znamená, tých prvých 5 je ohybných. A tá druhá ruka ľavá, ak ste praváci, tak s ňou už až tak veľmi dobre nepíšete, už nie je až taká ohybná. Čiže tých druhých 5 slovných druhov je neohybných. Ak ste ľaváci, tak to máte obrátene. Spojky sú slová, ktoré sú neohybné, pretože ich nevieme nijako tvárovať. Nevieme ich ani skloňovať, ani časovať. Vždy existujú iba v tom jedinom tvare. Čo je super, neurčujeme pri nich žiadne gramatické kategórie. Prečo sú neplnovýznamové a čo to vlastne znamená, že spojky sú neplnovýznamové? Skúste si teraz zatvoriť oči a skúste si predstaviť slovo mama. Máte? Máte predstavu mama. Každý si predstaví svoju maminu. Ak si zatvoríte oči a môžete si predstaviť aj auto. Bude tiež zaujímavé. Máte? Nož, možno ste si každý predstavili nejaký iný typ auta, ale každý tam máte niečo konkrétne. Vy ste si to slovo spojili s niečím konkrétnym. A teraz si zatvorte oči a predstavte si spojku ale. Máte? Ja keby som zatvorila oči, tak tam vidím asi len to napísané ale. Ale neviem si ju predstaviť, neviem si túto spojku spojiť s ničím konkrétnym. Práve preto sú slová, sú spojky neplnovýznamové slová. Keďže sú neplnovýznamové, to znamená, že nemajú funkciu vetného člena vo vete, lebo vetným členom môžu byť iba plnovýznamové slová. Poďme sa teraz pozrieť na to, aké spojky poznáme. Spojky poznáme jednoduché alebo zložené. Jednoduché a, i, aj, ani, alebo, že, keď, aby, ale, no, ba, veď. A ešte aj ďalšie. Ja som vám tu dala, napísala som iba tie asi najpoužívanejšie, najfrekventovanejšie zložené spojky. A preto, a predsa, aj keď, a teda, iba, že, akoby, keďže. Poďme sa pozrieť na to, čo tá spojka vo vete vlastne robí. Aká je jej funkcia? Pozrime sa na tieto dve vety. Zuzka a Janka išli do nákupného centra. Chceli si kúpiť sukňu aj tričko. Skúmajme, kde tam mám spojku.
Zuzka je podstatné meno, je to vlastné podstatné meno. Janka je tiež vlastné podstatné meno. A tieto podstatné mená, tieto slova ja mám spojené spojkou a. Toto je spojka, ktorá nám spája slova. Chceli si kúpiť sukňu aj tričko. Opäť tu mám podstatné meno a medzi nimi mám ten spájací materiál. Medzi nimi mám tú súčiastku, ktorá tieto slova spája a to je spojka aj. Žiaci sa mohli hrať na ihrisku alebo mohli športovať v telocvični. Hľadajme spojku v tejto vete. Zistíme, že je to súvetie, pretože tu mám jednu vetu. Žiaci sa mohli hrať na ihrisku. Toto by mohla byť jedna veta. Ďalšia veta. Mohli športovať v telocvični. Ja som v tomto prípade spojila vety spojkou alebo. Poďme na ďalšiu vetu. Dievčatá sa naháňali na ihrisku a chlapci hrali florbal. Kde mám spojku? Dievčatá sa naháňali na ihrisku. To môže byť samostatná veta. Ďalšia veta. Chlapci hrali florbal. Tieto dve vety som spojila spojkou a. Aká je teda funkcia spojky? Spojka spája slova alebo vety. Spojky nám spájajú slova alebo vety. Spojky sme si predstavili, povedali sme si ich funkciu, poďme si ich skúsiť doplniť podľa významu. Určite to budeme vedieť. Budeme meškať, musíme tu doplniť spojku, nestihol autobus. Skúsme vybrať spojku napríklad aj z týchto, ktoré máte uvedené na tomto papieri. Čo by sme tam asi mohli doplniť? Budem meškať, pretože som nestihol autobus. Alebo vymýšľal si, má veľa práce. Vymýšľal si, že má veľa práce. Podaj jej vreckovku, si utrela slzy. Podľa významu tej vety doplniť spojku. Mohli by sme doplniť napríklad spojku aby. Aby si utrela slzy. A pozor, tu zrazu máme spojku na začiatku vety. Tu máme mať spojku, som za ňou bežal, spojka, som na ňu volal. Mohli by sme tam napríklad doplniť spojku aj. Na toto vás chcem upozorniť, že niektoré spojky môžu sa vyskytovať vo vete aj viackrát. Napríklad pozrite tu aj. A spojka môže byť takisto aj na začiatku vety. Spojka nemusí byť iba v strede. Ja môžem povedať vetu, keď skončíš, čiarka, ozvi sa mi. Keď je spojka, ktorá sa nachádza na začiatku vety. Čiže spojku môžem mať, najčastejšie je v strede vety. Ak spája dve vety, tak v tom prípade je väčšinou v strede. Ale spojka môže byť aj na začiatku vety. Poďme na ďalšiu vetu. Poutieraj prach, umy dlášku. Tam sa nám najmä hodí spojka, ktorou vlastne ten vzťah tých viet zlúčime a napíšeme, môžeme tam napísať spojku a. Chcela by som vás upozorniť, že spájaciu funkciu vo vete však nemajú vždy iba spojky, ale spájaciu funkciu dokonca môžu mať aj opytovacie zámena. Pozrite sem. Čo sa ti stalo? Čo je opytovacie zámeno? Kto to urobil? Kto je opytovacie zámeno? Ktorý z vás to bol? Ktorý je opytovacie zámeno? Ale niekedy môžu mať tieto zámena aj spájaciu funkciu. A to vtedy, ak sú použité v súvetí a spájajú nám dve vety. Pozrite sa na to. Už viem, čiarka, čo mám robiť. Čo? Nie je spojka, ale je to vzťažné zámeno. Hádaj,
čiarka. Kto je za dverami? Takisto kto je vzťažné zámeno? Povedal som im, ktorý z nich to urobil. Ktorý je vzťažné zámeno? Poďme si teraz zopakovať to, čo sme sa naučili a poďme si povedať, čo už vieme teda o spojkách. Povedali sme si, že spojky sú neohybné a neplnovýznamové slova. Neohybné, lebo sa nedajú tvárovať. Neplnovýznamové, pretože si ich nemôžeme spojiť s nejakou konkrétnou vecou, s nejakým konkrétnym predmetom. Spojky sú neohybné, lebo nemenia svoj tvar. Spojky sú neplnovýznamové, pretože nič konkrétne nepomenúvajú. Spojky môžu stáť aj na začiatku, aj v strede vety. Viem, že spojky spájajú slová a vety. Naučil som sa spojky a viem ich poznať vo vete. A poďme veľmi rýchlo si počiarknúť spojky v tomto texte. Určite to rýchlo zvládneme. Spojky sú neohybné a neplnovýznamové slova. Pozrite, mám tu spojku a, ktorá mi spája slová neohybné a neplnovýznamové. Sú neohybné, lebo nemenia svoj tvar. Máme tu spojku lebo. Táto spojka nám spája dve vety. Spojky sú neplnovýznamové, pretože nič konkrétne nepomenúvajú. Máme tu spojku pretože. Spojky môžu stáť aj na začiatku, aj v strede vety. Mám tu spojku, ktorá sa vo vete nachádza dvakrát a je to spojka aj. Pozrite, je tu a tu. Viem, že spojky spájajú slová a vety. Máme tu spojku že. Naučil a ešte máme v tej vete ďalšiu spojku a. Slová a vety. Naučil som sa spojky a viem ich spoznať vo vete. V poslednej vete mám spojku a. Toto sme sa naučili o spojkách a ak budete mať chuť a čas, zapnite si aj ďalšie video, kde budeme pokračovať o spojkách, budeme sa rozprávať o pravopise. Ahojte.